Dobré ránko, Slovenky, Slováci, priateľky, priatelia. Takže na Slovensku som včera aj spomínal, priatelia, že nevládne prezident, vláda a ostatní, ale najväčšiu moc majú mimovládky ťahané za nitky Sorosom, ako sú nadácia otvorenej spoločnosti Viaru, Via Juris a Globsec. Priatelia, od 24. mája do 8. júna sa tomuto občianskému združeniu podarilo iného, ako osobne príde diktátor z Ukrajiny Zelenský. A možno taký zlatý klinček programu bude, keď sa dostaví aj sám Biden. Takže áno, Slováci budú mať zavreté hranice, pretože sa na Slovensko, predpokladám, očakáva návšteva diktátora z Ukrajiny priamo Zelenského. Áno, toto ich trápne obmedzenie, ktoré vidí každý bezpečnostný analytik, že keď zavrú takto hranice, tak očakávajú nejakú vyššiu návštevu. Hovorím, Biden a možno aj, teda opačne, Zelenský a možno aj Biden príde, tak nepochopili, že tí, ktorí by chceli niečo spraviť, tak majú do 24. mája času dosť prísť na Slovensko. Takže áno, priatelia, očakávame diktátora Zelenského minimálne na tomto Globseku. Pevne verím to, priatelia, že Slováci sa prídu ukázať a povieme slušným spôsobom tomuto diktátorovi, čo si myslíme. Takže áno, priatelia, avizujem protest pred Globsecom, ktorý sa bude konať v deň, keď to bude tá najsprávnejšia hodina. Alebo cez celý Globsec. Priatelia, čo je to Globsec? Tak toto občianske združenie za minulý rok dostalo na žúrku, ktorú robilo Globsec 2022, od štátu 300 000 eur. Za naše peniaze si sem pozývajú všelijakých darmožráčov zo sveta. Dobre počujete? Darmožráčov. A nehovorím o tom, že takéto občianske združenie, v ktorom mimochodom v rokoch 2014 a 2015 nebol nikto iný ako zástupca Globseku, sám pán minister obrany opičák Jaroslav Naď. Super, nie? Takže, priatelia, vidíme sa od 24. mája do 8. júna pred Globsecom a povieme týmto globalistom jednoznačne nie. Čiže Slováci, máme čas na to celý mesiac skoro, aby sme sa na túto ich akciu taktiež pripravili. A už sa teším na to, keď uvidím Zelenského naživo. Ale o tom niekedy inokedy. Takže áno, s najväčšou pravdepodobnosťou to očakávajú Zelenského. A už teraz všetci tí, ktorí by chceli, ja neviem, teroristi, alebo ja neviem, koho tu inak oni očakávajú, tak vedia, že medzi 24. a 8. sa na Slovensko nedostanú a že musia prísť o niečo skôr. Super, to je taká ich sprostosť. Ale áno, čo čakať od nich? Ďalšia perlička, priatelia, primátor Valo, pod ktorého spadá hrad Devín, zakázal slovenské zástavy na Devine. Áno, Valo, ten, ktorému neprekážala ukrajinská zástava na jeho primaciálnom paláci, ktorú tam mal niekoľko týždňov, tak tomu prekáža slovenská zástava na Devine. To, kde sme prišli. Tak, jak som to spomínal, priatelia, vážne, oni chcú spraviť zo Slovenskej republiky pravdepodobne západnú Ukrajinu a prekážajú im už aj slovenské zástavy. Tak preto vás, priatelia, vyzývam, označte si auto, tak jak na majstrovstvách sveta, ukážeme tejto zberbe, že Slováci sú Slováci, naša zástava je slovenská zástava, sme na ňu hrdí
A kľudne si označte autá byty slovenskými zástavami. My sme Slováci. My nie sme žiadna Ukrajina, jak to povedala Zuzana Čaputová, že Slovensko je Ukrajina. A pravdepodobne to z toho robia. Toto musíme, priatelia, zastaviť. Ďalšia perlička, priatelia. Denní gen nepriznal porážku od Smeru a naďalej útočí. Obrovský bombastický článok, že Robert Fico podporuje Ukrajinu do Európskej únie, či to povedal svojim voličom. Ale to B, denník N, ako si zabudol povedať. Že Robert Fico nemá nič, keď vstúpi, alebo keď bude žiadať Európska, teda Ukrajina, Európsku úniu o vstup. Lenže tá najpodstatnejšia vec, ktorú všetky tieto médiá zabudli, že Ukrajina musí splniť všetky podmienky na vstup do Európskej únie. A to nesplní minimálne 15-20 rokov. Takže denník N prišiel s bombastickou témou, ale zabudol povedať to najpodstatnejšie, že Robert Fico síce nemá nič proti tomu, že Ukrajina vstúpi do Európskej únie, ale musí splniť všetky podmienky, čo nesplní minimálne 15 rokov. Počnúc korupcia a hospodárstvo a všetky podmienky, ktoré musela splniť aj Slovenská republika, keď chcela vstúpiť do EÚ, čo do dnešného dňa pravdepodobne lutujeme. Alebo začíname lutovať. Len kvôli tomu, že tam vládnu debili. Obyčajní debili. Takže a priatelia, čakám najšpinavšiu volebnú kampaň v histórii Slovenska. Toto bude čistá katastrofa. Dezolati či demokrati, ale tak ja ich volám dezolati, už začínajú útočiť. Začína sa útočiť na stranu Republika. Konkrétne som našiel na Facebooku informácie, že Suja a jeho rodinári, jeho rodiny príslušníci berú peniaze za to, že ubytovávajú odidencov z Ukrajiny, ktorí sú prevažne stavbári, ktorí chodia robiť na čierno. A čo? To akože vážne ideme sa teraz pozerať na to, že Suja berie peniaze za to, že ubytoval odidencov. A už niekto sa vyhráža, že zverejní, koľko peňazí zobral Suja od štátu. Takže Igor Matovič beha po Slovensku a lúči sa so Slovenskom, pretože Olano už má iný význam. Odchádzam, lebo ako si neskutočne odr. Takže áno, Olano má novú značku. A hovorím, Igor není sprostý. Igor to dotiahol na pána. Totižto jeho strana Olano dostala 20 miliónov. Rozpadla sa. Nech za tie 4 roky, 3,5 roka, 3,4 roka, minuli 4 milióny Igorovi po rozpade. Olana zostane 16 miliónov eur čistých zarobených peňazí, čo vychádza na 333 tisíc eur mesačne Igor zarobil. Hovorím, Igor, klobúk dole pred tebou, toto sa ti podarilo. Olano sa rozpadlo, vieme, aký si žgrlavý, takže na účte ti zostalo strany tak 16 miliónov eur a pravdepodobne, keď sa ti strana úplne rozpadne, ty si zarobil za 4 roky 16 mega. 4 milióny ročne. Klobúk dole pre tebou, Igor. A my všetci si myslíme, aký on je psychopat a debil. To je normálne chaotické. Takže priatelia, a ešte by som vás chcel pozvať, 30.4. 17.00 sa vidíme v Petržalke na námestí Republiky, kde strana Smer SD organizuje kultúrne podujatie Stávanie mája. Takže 30.4. v Petržalke
sa vidíme a pekný deň prajem.